Opätky to nie sú chlapci. No, alebo... Ale môže byť. Je to žena? Pokračuje Marian. Sa živí prácou, ktorá zaváňa showbiznicom. Áno. Showbiznicom preto, lebo je to herec. Áno. Je z Košic? Áno. Marian, tak ako keď si ty neuhadneš Košičana, tak tvoja hamba. Inkognito. Dnes o 20.35 na Jojke.